A pani ministerka Lubijová, vy ste to jednoducho dnes tu dali na Kaliňáka. Vy sa sem postavili, hoci ste dokolečka omielali slamu, dokolečka ste omielali vatu, nehovorili ste v skutočnosti nič, ale jasné, pre vašich voličov to vyzeralo súvislo, bola to kadencia slov naozaj porovnateľná s pánom Čížom a tým zrejme predpokladáte, že však hľadá ľudci sa obhájili a ľudia vám uverili. Ale v tomto prípade jedna vec je vaši voliči, ale druhá vec je zákon. A zákon ste evidentne porušili, porušovanie zákona evidentne obhajujete a tým pádom sa stávate priamo páchateľkou týchto trestných činov, lebo jednoducho mirnix dirnix si tu rozdávať 33 miliónov eur, to nie sú drobné, to je miliarda korún. Za miliardu korún, keď to teda poviem vašim voličom, sa dá kúpiť v priemere na Slovensku asi okolo 600-700 bytov. Vy sumu hodnú 600-700 bytov si rozdávate len tak. Výskum, vývoj, samozrejme, však tento tuto vyrábal nejakú techniku, dáme mu, že však teraz nech skúma operácie srdca, hovorím to samozrejme obrazne, jednoducho úplne bez rozmyslu, úplne bez akékoľvek praxe, úplne bez predošlých obratov, bolo jedno. Ja som presvedčený, že vám Andrej Danko, plagiátor, lebo k tomu sa ešte dostaneme, plagiátor Andrej Danko dal zoznam, povedal týmto firmám, treba poslať na účet peniažky a pani ministerka to vykonala, lebo tak sa to v SNS patrí. A ja vám ešte raz hovorím, mená Štefanov, Janušek, Valo a Neslušan takisto takto poslušne hryskali a dopadli tak, že dnes majú kriminál na krku a dvaja z nich už dnes majú svoju celú 2x4 metre k dispozícii. Takže ja verím, že toto nechcete zažívať a jednoducho z tohoto sa pani ministerka nevykecáte. Pani ministerka, hanba vám. Hanba vám za každého jedného poctivého študenta. Pani ministerka, hanba vám za každého jedného poctivého učiteľa, profesora, ktorý pristupuje k vzdelávaniu naozaj poctivo. Evidentne ukradnú tú rigoróznu prácu. Obhajujete, že nič sa nestalo len preto, lebo je to váš chlebodarca. Že to je človek, ktorý vám dal možnosť byť na tomto poste ministerky školstva a vy si to evidentne tak ako on užívate. Bol by som veľmi rád, aby ste sa spamätali, aby ste sa pozreli, aby ste sa možno išli porozprávať s ľuďmi, s ktorými ste predtým pracovali a ktorí sa dnes za vás hanbia. Choďte sa ich opýtať, čo si myslia o vašej práci, choďte sa ich opýtať, či je normálne kryť a organizovať rozkrádanie 33 miliónov eur určených na vedu, či je normálne len tak sa postaviť ku kauze Plavčan, že to nedotiahne do konca a povedať, že to rozkradnuté, čo nám nepreplatí Únia, tak vlastne budeme to platiť zo štátneho rozpočtu. Choďte sa ich opýtať, vašich bývalých kolegov, či je normálne iba tak nechať prepadnúť 80 či 100 miliónov eur z eurofondov, lebo jednoducho pani ministerka nemá čas organizovať tie správne veci, lebo pani ministerka musí zabíjať čas organizovaním podvodov a obhajoby plagiátora Andreja Danka.